Milí priatelia, Denník N a Aktuality sa pustili do Juraja Blanára za to, že na Markíze povedal, že za vstup sovietských vojsk do Československa v roku 1968 nemôžu Rusi, ale Ukrajinec Brežnev. Juraj povedal čistú pravdu. Píšem o tom už celé týždne. Tento historický fakt, že Brežnev bol z Ukrajiny, označila za dezinformačnú kampaň dokonca Hamranova polícia, čo je taký absurdný vstup od represívnych zložiek do politickej a historickej diskusie, že Hamran by mal okamžite odstúpiť. Dovolte niekoľko historických faktov z renomovanej trojzväzkovej kembridskej histórie Ruska, ktorú písali medzinárodne uznávaní historici. Nie žiadny spolitizovaní Dušanovia, Kováčovia, ale skutoční vedci. V roku 1968 bol na čele Sovietskeho zväzu Leonid Brežnev, rodák z Ukrajiny, z mesta Kamianske na Dnipre, ktorý sa na špičku sovietskeho režimu dostal práve cez kariéru v ukrajinskom Dnepropetrovsku. Mimochodom, do politbíra Brežneva vytiahol Nikita Chruščov, ktorý sa síce narodil v Rusku, ale takisto vyrastal na Ukrajine a celý jeho kariérny rast je spojený s Ukrajinou. Bol to Chruščov, ktorý do ústredného výboru povýšil desiatky Ukrajincov a v jeho ére Ukrajinci zaplavili vedenie Sovietskeho zväzu. Skontrolujte strany 509-510. Mimochodom, práve Chruščov v roku 1954 daroval ruský Krym Ukrajine ako darček k 300. výročiu od pripojenia Ukrajiny k Rusku. Keď sa potom v roku 1991 rozpadol Sovietsky zväz, Ukrajinci darček Rusom nevrátili. To len tak na okraj. Za Brežneva sa do vedenia štátu dostala tzv. Dnepropetrovská mafia. Bol to neformálny okruh ľudí, ktorý rozhodoval o všetkom. A zhodou okolností takmer samý Ukrajinec. Len niekoľko kľúčových mien. Volodymyr Ščebrický, Ukrajinec. Semion Cvigun, Ukrajinec. Cebrikov z Dnepropetrovska. Šelokov z Donbasu. Tichonov z Charkova a tak ďalej. Samotný Brežnev svoju stranickú kariéru rozbehol v ukrajinskej záporožskej oblasti a potom v Dnepropetrovsku. O vyslaní sovietskych vojsk v roku 1968 rozhodoval, tak ako o všetkom ostatnom, Brežnevov najbližší okruh, ktorý podľa tejto kembridskej knihy tvorili 5 ľudia. Okrem Ukrajinca Brežneva to bol Andrej Kirilenko, ktorý sa síce narodil v Rusku, ale narodil sa v ukrajinskej rodine. A svoju kariéru si vybudoval na Ukrajine. Potom to bol čistý Ukrajinec Nikolaj Podgorný, ktorý bol v tom čase predsedom prezídia najvyššieho sovietu. A teda formálnou hlavou štátu. Niečo ako prezident. A v najúžšom okruhu boli ešte dvaja Rusi, Kosygin a Suslov. Pomer 3:2 pre Ukrajincov. Ešte raz, formálnou hlavou štátu bol Ukrajinec Podgorný a generálny tajomník, a teda reálny líder, bol Brežnev z Ukrajiny. Skontrolujte si strana 297 z kembridskej histórie Ruska. No a to nie je všetko. Prvý impuls k invázii do Československa prišiel v roku 68 od ukrajinského stranického predsedu Petra Šelesta, ktorý je dodnes známy tým, že bol ukrajinský vlastenec a silno podporoval ukrajinskú kultúru v sovietských časoch. Potom, čo došiel v Československu k moci Alexander Dubček a začala Pražská jar, tak, citujem zo strany 299 až 300, ukrajinský stranický líder Petro Šelest začal varovať pred potenciálnym šírením odštiepeneckých sentimentov z Československa do Sovietskeho zväzu. A ako sa ďalej píše, do leta 68 už bolo celé sovietske politbíro presvedčené, že Pražská jar je hrozba. Tak si to zhrneme. Myšlienka na inváziu do Československa vzišla z hlavy Ukrajinca Šelesta. Zrealizoval ju Brežnev, rodák z Ukrajiny. Spolu s ním o tom rozhodovala hlava štátu, Ukrajinec Podgorný. A najúžší okruh, ktorý tvorila tzv. Dnepropetrovská mafia z Ukrajiny. A dnes nám tu idú Ukrajinci nadávať na zlých Rusov, ktorí akože spôsobili 68. rok. Chápete, aké je to nefér voči Rusom? Len pre spravodlivosť. V roku 1968 málo kto v Sovietskom zväze rozmýšľal v etnických kategóriách ako dnes. Preto je nezmyselné vyťahovať argument, čo bol Brežnev etnický a akých mal predkov a za čo sa považoval. Všetci sa považovali primárne za Sovietov. A to, či bol niekto Rus alebo Ukrajinec, bolo asi také významné, ako či je niekto z Oravy alebo zo Šariša. Takto to vtedy sovietskí lídri vnímali.
Preto je dnes najrozumnejšie hovoriť, že v roku 68 išlo o rozhodnutie Sovietov. Lenže paradoxne, liberálna tlač za to obvinuje Rusov, etnických Rusov. A preto sa ozývame s historickou pravdou. Ukrajinci vtedy tvorili vedenie Sovietskeho zväzu, tak prestaňte jednostranne obviňovať Rusov. To je celé, čo hovoríme. Vladimír Putin sa za rok 1968 ospravedlnil za tých Rusov, ktorí boli spolu zodpovední. Ale od Zelenského som žiadne ospravedlenie nepočul. To je taký problém povedať prepáčte za Brežneva, za Podgorného, za Štebrického, za Šelesta. Prečo Čaputová nedokázala Zelenského vyzvať k takémuto elementárnemu politickému gestu? A namiesto toho brízgala na Rusov. Všimnite si, priatelia, že keď sa hovorí o osloboditeľoch v druhej svetovej vojne, vždy sa zdôrazňuje nielen ruský národ, ale aj Ukrajinci a ďalší. Prečo teda pri roku 68 spomíname iba Rusov, keď navyše všetci vieme, že Brežnev mal ukrajinské pozadie a rovnako aj väčšina rozhodujúcich členov vedenia Sovietskeho zväzu v roku 1968? Vyzývam pani Čaputovú a jej oddané liberálne médiá, vrátane denníka N a Aktualit, aby prestali prekrúcať historickú pravdu o roku 68. A vyzývam policajného prezidenta Hamrana, aby neťahal políciu do politických a historických diskusí, lebo to, čo spáchala policajná stránka hoaxia podvody Polícia SR, je škandál najhrubšieho zrna. Prestaňte s tou trápnou rusofóbiou. Za rok 68 nie sú zodpovední Rusy. Čítajte knihy z Cambridgeskej univerzity a dozviete sa.